Vítam vás na mojom kanáli od Adama po Z, kde rozoberám rôzne témy od A až po Z. V dnešnom dieli sa pozrieme na liečbu ADHD a ako prebiehala liečba v minulosti. Za úplne prvého lekára, ktorý v odbornej literatúre opísal symptómy ADHD, sa považuje nemecký lekár Melchior Adam Weikart. Vo svojej knihe, ktorej názov neviem vysloviť, opísal stav, ktorý nazval nedostatok pozornosti. Opisoval ľudí, ktorí sú nepozorní, neuvážliví, rozlietaní a majú problém dokončovať začaté úlohy. Teraz sa presunieme na chvíľku do Škótska, kde škótsky lekár Sir Alexander Crichton podrobne opísal stav nazvaný duševný nepokoj. Všimol si, že niektoré deti sa nedokážu sústrediť na jeden objekt, sú extrémne citlivé na vonkajšie podnety a ich pozornosť skáča z jednej veci na druhú. Tiež ako jeden z prvých naznačil, že tento stav môže byť vrodený. Hoci predchádzajúci lekári ADHD opísali, za skutočný vedecký milník sa považujú prednášky britského pediatra Sira Georgea Fredericka Steela. V roku 1902 pred Kráľovskou akadémiou lekárov opísal skupinu detí s abnormálnym defektom morálnej kontroly. Všimol si totiž, že tieto deti sú inteligentné, ale majú extrémne problémy s ovládaním správania. Sú impulzívne a neposledné. Steele bol presvedčený, že nejde o zlú výchovu, ale ide o biologický problém nervového systému. V tomto období sa nepozornosť a hyperaktivita nepovažovali za chorobu, ale za chybu charakteru alebo nedostatok disciplíny. Najčastejšou liečbou bol výprask. Verilo sa, že dieťa je lenivé alebo neposlušné a bolesťou naučí seba ovládaniu. Deti boli taktiež zatvárané do tmavých miestností alebo kútov. Používali sa studené zábaly alebo polievanie ľadovou vodou, čo malo šokom utlmiť nervovú horúčku dieťaťa. Po epidémii španielskej chrípky si lekári všimli, že preživšie deti sú hyperaktívne. Začali veriť, že ADHD je výsledkom drobného fyzického poškodenia mozgu. Deťom sa zakazoval cukor, hry a museli tráviť hodiny v úplnom tichu. V ústavoch sa používali kazajky alebo popruhy, aby sa zabránilo neustálemu pohybu detí. Psychiatria v tomto čase siahla po extrémnych riešeniach na akúkoľvek inakosť. Príkladom je napríklad lobotómia, čo je chirurgické zničenie nervových spojení v čelovom lalovku. Cieľom bolo odstrániť impulzivitu, ale výsledkom bolo často úplné otupenie osobnosti. Ďalšou možnosťou boli elektrošoky. Aplikácia elektrického prúdu do mozgu bez anestézie, čo malo preusporiadať nefunkčné nervové obvody. Zlom v tomto všetkom nastal, keď sa zistilo, že mozog ADHD dieťaťa nereaguje na stimulanty rovnako ako mozog zdravého človeka. Prišli na trh lieky ako je benzedrín, liek na báze amfetamínu. Charles Bradley zistil, že amfetamín paradoxne upokojuje hyperaktívne deti a pomáha im v škole. Ďalším zlomom bol Ritalin. Liek na báze metylfenidátu sa stal zlatým štandardom. Namiesto ničenia mozgu sa ho vedci snažili zachrániť a chemicky vybalansovať. V tomto období sa liečba stala masovou, hoď stále nebola dokonalá. Používali sa vysoké dávky antipsychotík, ako napríklad Torazin, ktoré deti totálne utlmili. Cieľom nebolo pomôcť dieťaťu sústrediť sa, ale urobiť ho tichým pre potreby školy a rodičov. Populárnym mýtom v tej dobe sa stala aj teória, že ADHD spôsobujú prísady v jedle a umelé farbivá. Rodičia preto používali rôzne diety a obmedzenia cukrov. Moderná liečba ADHD priniesla zásadný posun v paradigme. Prestali sme sa na ADHD pozerať ako na chorobu, ktorú treba vyliečiť a začali sme ho vnímať ako neurovyvinovú inakosť. Dnes už vedecká komunita jasne komunikuje, že ADHD nie je bakteriálna infekcia, ktorá by po dobratí liekov zmizla. ADHD je celoživotné nastavenie nervovej sústavy. Cieľom modernej liečby nie je odstrániť ADHD, ale minimalizovať jeho negatívne dopady na život, ako sú prokrastinácia, impulzivita, emocionálna dysregulácia a využiť jeho silné stránky ako sú kreativita a hyperfokus. Do moderného obdobia sa verilo, že z ADHD sa vyrastie. Dnes štúdie potvrdzujú, že u približne 60%
Symptómy pretrvávajú do dospelosti. Moderná farmakológia sa delí na dve hlavné skupiny. Prvou skupinou sú stimulanty. Patria sem látky ako metylfenidát a v zahraničí amfetaminové soli. Mozog z ADHD má v synapsiách málo dopamínu a noradrenalínu. Stimulanty zablokujú spätné vychytávanie týchto látok. Jednoducho povedané upracujú dopamín tak, aby ostal v obehu dlhšie a prefrontálna kôra mohla fungovať správne. Ďalšou skupinou sú nestimulačné lieky. Najznámejším liekom je atomexetín. Tieto lieky zvyšujú hladinu noradrenalínu selektívne. Na rozdiel od stimulantov nefungujú okamžite po prvej tablete, ale ich účinok sa buduje 2 až 4 týždne. Fungujú 24 hodín denne, čo je výhodné pre ľudí, ktorí potrebujú stabilitu aj večer, aj ráno hneď po zobudení. Tak ako každý liek, tak aj tieto majú nežiaduce účinky. Moderná medicína ich otvorene priznáva a monitoruje. Jedným z vedľajších účinkov je strata chuti do jedla, čo je najčastejší vedľajší účinok tzv. Anorektický efekt, kedy dieťa alebo dospelý počas dňa nepociťuje žiadny hlad. Ďalším účinkom sú problémy so spánkom, ak sa stimulant užije príliš neskoro. Tiež sa môže objaviť zvýšený tep a krvný tlak. Ďalším nežiaducím účinkom je tzv. Rebound efekt. Keď liek večer prestane účinkovať, symptómy ADHD sa môžu na hodinu-dve dočasne zhoršiť. Vedecký výskum sa dnes uberá troma hlavnými smermi. Genetika a personalizácie. Štúdie na tisíckach genómov hľadajú konkrétne genetické markery. Cieľom je farmakogenomika. Lekár vám na základe testu DNA povie, ktorý liek vám sadne najlepšie, bez testovania metódou pokus-omyl. V roku 2020 FDA schválila Endeavor RX, prvú videohru, ktorá je regulovaná ako zdravotnícka pomôcka na liečbu ADHD u detí. Hra je navrhnutá tak, aby cielene trénovala mozgovú kôru cez senzoricko-motorické úlohy. Najnovšie štúdie naopak skúmajú, ako zloženie baktérií v našom trávacom trakte ovplyvňuje produkciu dopamínu. Ukazuje sa, že probiotika a špecifické diety môžu byť v budúcnosti dôležitým doplnkom liečby. Dnes sa už vie, že žiadna tabletka vám nedá schopnosť organizovať si čas, ak ste sa to nikdy nenaučili. Preto je moderným štandardom kombinácia farmakoterapie, kognitívno-behaviorálnej terapie a úpravy prostredia. Moderná doba teda vníma ADHD ako spektrum. Cieľom nie je opraviť človeka, ale upraviť jeho život a biológiu tak, aby v súčasnom svete, nastavenú na prísnu pozornosť, dokázal prosperovať a netrpieť depresiami zo zlyhania. Toto je z dnešného videa už všetko. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like a za každý odber budem vďačný.